Čaute, ja som Vlastička z trojky fanpage Verena Belči a práve sa nachádzame v Nitre v Novej pekárni, kde sa bude konať posledný koncert v rámci vlastne Záslužu. To je moja prvá ktorá sa pripraví rozhodnou spoločky s kapaňkou s páčkom a Sigarom. Tak začneme. Prvá otázka znie pre Jutra. Ako si nás hodnotíš kvalitu pesničky? Spektakulárny album postavený radikálne dva svety, čo lepšie? Dva svety. Lebo proste kvalitatívne úplne ide podľa mňa. Hudobne, textovo a zvukovo je úplne ide ten album. Takže si myslím, že v porovnaní s tým prvým je oveľa lepší. A mohol by si nám vysvetliť, čo symbolizuje dva svety? Obal? Obal symbolizuje vlastne to, že máme taký panák, ktorý je ovládaný vlastne takými nitkami. To znamená, že osud nám proste nejak nás ovláda a vlastne robí s nami čo chce. Takže vlastne sú také dva svety, že proste náš svet a taký ten osud, ktorý do toho zasahuje a tak. Teraz na otázke pýtačka. A ja sa chcem spýtať na to, že prečo si dávali masku? Lebo nemám, som strašne chudobný a nemám na masu, ale si idem Moje tričko a moja bunda. No, vidíš, si kúpiť dom, ale ešte nemám čas, lebo je to dobré. Máte nejaký konkrétny cieľ, ktorý by ste chceli No, máme taký viac cieľov, ale taký prvotný cieľ je taký, aby sme mali vypredané kluby, aby ľudia chodili na naše koncerty a vyhľadávali nás, počúvali našu muziku, aby robila dobre tá muzika. A keď sa nám toto splní, tak potom si povieme taký ďalší cieľ. Ja už to mám premyslené, ale im to ešte nehovorím. Ďalšia otázka pre Igora. Je nejaké miesto alebo klub, na ktorý sa obzvlášť tešíš? Na Nitru sa dneska obzvlášť teším, lebo aj keď CD, krst CD. krstíme tu naše CD, lebo sme tu doma. A na tento koncert sa už dlho teším a dneska som strašne Do večera. Budeme afterparty ešte po koncerte. Ďalšia otázka. Ako postupujete pri výbere hostí v rámci vašej šnúry? Ďalšia otázka? Aká je ďalšia otázka? Akože hostí, že Vandalia, takže Jak to je? hej? Toto nie je naša šnúra, toto je Kvasfest Absolution proste a to má svojho organizátora a my sme sa boli pozvaní, takže toto sa neráta do Svety Tour. Čiže my máme našu šnúru úplne akože bola a ešte bude v Čechách teraz v máji a v Prievidzi. Prievidza! Ďalšia otázka, za koľko kapelov a vy ste predovšetkým zo zahraničia, by ste si chceli zahrať? Toho je veľa. Počúvam väčšinou zahraničnú muziku, takže s veľa kapelami zo zahraničia by sme si chceli zahrať. Takže, A je vašim cieľom byť populárne v zahraničí? Zatiaľ riešime Slovensko, Čechy. Zmenil sa niečím váš život, odkedy ste začali pôsobiť na slovenskej scéne? A či sa čo? Zmenil váš život? Hej, úplne. Mne sa zmenil život, lebo si môžem dovoliť teraz robiť, čo ma baví. Som za to nejakým spôsobom ohodnotený a nemusím riešiť iné veci, že nejaké úplne zamestnanie na celý deň a podobne, takže je to také, že robím, čo ma baví a ľudia z toho majú radosť, ja tiež, takže zmenil sa život. Úplne. Úplne. Teraz sa to mení najviac. Ďakujeme vám, že ste si na nás našli čas a sledujte našu fanpage. Jasné. Pozdravujeme fanpage do Paranoid. Čaute. Oni keď takú kapelu, tak už sme len ten názov, složili sme Paranoid, tak to je taká hudba, alebo Paranoid je taká choroba, ktorá pôsobí na ľudí, že už sa ľudia nevedia odrosť, tak tým som sa stal aj ja, takým závislým. Na ich koncert, to je kúpiť listu. No a potom, počkaj, čo našiel? Čo som spravil? Tak nie, zatiaľ to bolo iba poznáčka. Mysleli sme test. Mne sa na to zapáčia, Igor mi je lepšie, všetko je lepšie. Nestíhal by, v pesničkách si
Určite áno, poďte sa mi. Myslím, že majú odpoveď. Samozrejme. Určite nie. Ale to je tak, že